Zdravím, ja som Mike 212 a v dnešnom videu sa pozrieme na set 75354 Coruscant Guard Gunship. Takto vyzerá predná krabica. Tematicky Coruscant Guard Gunship je kde inde, ako na Coruscante. Tu sú figurky. Tu je klon. Lebo toto je Clone Wars set, konkrétne zo 6. série. Tuto hore máme nápisy, máme názvy setu v rôznych jazykoch. Padme 1:1. Sidebox art. Na krabice tu máte nejaké play funkcie, figurky v akcii, handle, lego.com/Star Wars. A to je pre túto mega giga krabicu všetko. Poďme sa pozrieť na set. Takže tradične začíname figurkami a tu máme kancelára Palpatína ako prvú figurku v tomto sete v jeho Clone Wars outfite, čo je prvýkrát po dlhej dobe, čo ho vidíme v tejto jeho róbe, alebo čo to je. A je veľmi pekná figurka. Len ma mrzí, že na boku není potlač na tej sukni, alebo to není sukňa na tej róbe. Hej. Ale inak veľmi pekná figurka a tiež má dve tváre. Tak. Má takúto naštvanú tvár. A takúto viac chill tvár. Dobre. Toto bol Palpatine, poďme ďalej. Potom tu máme Padme Amidala v Clone Wars outfite, ktorý pri tomto sete je nesprávny, ako nie, že by mi dali zlý outfit, ale že by mala mať úplne iný outfit Padme, lebo to je z prvých sérií Clone Wars, nie zo 6. série, kde konkrétne v epizódach sa ukázal Coruscant Guard Gunship. Vyzerala úplne inak, také biele šaty mala. A proste ako, tak to nemá vyzerať, ale je to pekná figurka. Definitívne lepšia ako 2009 Clone Wars Padme. Ak chcete vedieť, ako vyzeralo 2009 Clone Wars Padme, vygooglite si to. Nezlaknite sa, hej. Ale, nej, tak to vyzerá Padme. Má šedý blaster. A, hej, proste. Padme. A tiež má dve tváre, čo? Jedna je takáto a druhá je takáto tiež naštvaná, pripravená do boja. Aj keď Padme je senátorka a senátorky moc nebojujú. Dobre, toto by bolo všetko ku Padme, poďme ďalej. Ďalej tu máme komandéra Foxa, čo je figurka, ktorá by podľa mňa bola lepšie, keby tu nebola, bola by nahradená figurkou komandéra Thorna, ktorá tiež bola v 6. sérii v tej epizóde, ako boli na Skipiu. Skipie? Neviem, ako sa to skloňuje, proste na planete Skipio. Hej. Ale takto vyzerá. Niektorí ľudia hovoria, že je to najlepší klon všetkých čas. Ja si nemyslím, že je to také zlé. Ale zase úplne nejaký najlepší není. Hej. Proste, hej. Nemal by ani v tomto sete byť správne. Mal by tu byť komandér Thorn, ktorého podľa mňa, ako ste Star Wars Clone Wars fanúšik poznáte, to videjko, čo koluje na ten klip, čo koluje na YouTube z tej onej, ako to je jeho finálny stand a ako tam zakričal For the Republic! Hej. Tak proste tu máme komandéra Foxa, ktorý... Áno, Commander Fox je ten... OK. Radšej nebudem vraviť to, čo som... Ten nepekný chlapec, ktorý zabil Fivesa. V 6. sérii Clone Wars tiež. Alebo, hej, v 6. Dobre, to bolo pre Commandera Foxa. Všetko, ideme ďalej. Nerobím si z vás prdel. Samozrejme, ešte si niečo povieme o ňom. Má dve blastry, hej. Takže si všimli. Má naprintovanú kamu. Ten
šol ten hrudný plát, no, by mal byť biely iba ten vršok, nie tento aj spodok. Ten spodok by mal byť červený ako zvyšok, ale lebo si povedal, že nie, že to urobia zle a urobia to nepresne. A tiež aj tento výzor by mal byť čierny, ale je sivý. Hej, proste. Táto figurka nie je najlepšia. A keď sa o nej už celkom dlho, tak poďme ďalej. Tak, ďalej tu máme figurku Coruscant Guard klona alebo korusantského gardistu. A viete, ako som vravil v minulom videu o Fighter tanku, že kloni zo 187. légie sú v podstate korusantskí gardisti len na fialovo, tak takto vyzerajú tí korusantskí gardisti. A mimochodom, keby ste si chceli pozrieť moju recenziu na klon Fighter tank, môžete ísť na môj kanál. Hneď druhé video po tomto, ako toto video dívate aktuálne. Ak nie, proste si ho tam nájdete. Ale takto vyzerá ten klon. Proste Coruscant Guard. A áno, má helmet hole, pretože tento set je z roku 2023. A tak proste kloni musia mať helmet hole, aj keď, no neviem. Proste, poďme ďalej. Takže, takto vyzerá Coruscant Guard Gunship. K celej svojej kráse musím povedať, že tento set je fakt nádherný, krásny a páči sa mi. Tento dizajn sa mi možno trošku viac páči ako tie klasické gunshipy. Ale hej, není to najlepší gunship, ktorý LEGO vydal ani zďaleka. Ale to definitívne je ten najkrajší gunship, ktorý LEGO vydalo. Ale poďme sa pobaviť trošku o funkciách tohto setu. Takže ako prvé, tu máme bubble turrety, ktoré sú aj na sete ALTT z roku 2022. Potom, keď sa presunieme trošku vyššie, tu máme dva kokpity, ktorý, keď otvoríme, tu máme ten samotný kokpit znútra, kde tu máme ovládací panel. A hej. Ale problém je, že keď otvoríme tento kokpit, tak keďže tento set je menší ako všetky tie ostatné sety, gunshipy, tak tento nejde otvoriť, tak musíte otvoriť tento a potom tento. Nie naopak, alebo potom to nepôjde. Hej, nepôjde. Ale ďalej, čo tu máme, je táto nálepka, ktorá je absolútne miniatúrna a lepíte ju na túto malinkú kocku. Bola to celkom bolesť nalepiť. Ale hej. Takže keď pôjdeme tuto ďalej trošku nižšie, tak tu vidíme ďalšiu nálepku, ktorá bola republikové logo alebo republikový erb, ktorý sa celkom lepšie lepil a je na dveriach, ktoré keď otvoríme, uvidíme prázdny priestor, pretože to sa tu zabudli dať nič tam není. Keď otvoríme tie druhé dvere, nech tam trošku vidíte. Nič tam není. Proste ani si tu nič nebolo, čo by ste tam mohli dať. Proste tam nič není. Ale celkom sklamanie, hej. Ale čo narobíme? Ďalej, keď pôjdeme. Tak tu máme tieto dvere, ktoré sa otvárajú takto. Hej. Aj keď by sa tie dvere mali tuto takto rozdeliť, tady. A mala by sa táto časť otvárať dopredu a zvyšok dozadu. Aj keď LEGO sa rozhodlo to spraviť takto, neviem prečo, dalo by sa to spraviť, čo ja viem, že to mohli nejak katnúť alebo nejako, hej? Lebo oni sa vyrovnajú. To by sa nedalo spraviť, keď na tých dveriach sú tieto strajpy. Dalo, len myské lenivý, hej? LEGO. Hej? Ale znova otvoríme tie dvere a dnuka nájdeme priestor, kde môžete natlačiť až 10 figurok. Mne sa tam podarilo natlačiť 10 figurok. Mne osobne som ako možno keby ste veľmi chceli, tak tam natlačíte aj viac, ale za mňa je maximum 10. Ale ako môžete vidieť, keď otvoríte tie dvere, tak sa mi tam ledva vojde ruka na to, aby som tam dačo robil.
Pretože ako tuto nie sú tie dve dvere, tak tuto ani dozadu ledva, tak tuto dozadu ledva dočiahnem, hej? Tam, hej. Hej, ako, no. Hej. Takže to bolo k tomuto interiéru všetko, ak sa to dá. Ako je to interiér, ale nič tam není, hej, proste je to, no, trúbkariér, ako, nič tam není nejaké svetoborné. Ale ďalej, tu máme, toto by mali byť také tie domy pre pilotov, alebo čo to je, také, nie domy, také bubliny, alebo čo to je proste, také gule, kde by mali byť piloti a laser, ako? Namiesto toho som sa rozhodol dať toto, čo sú dve, stačú 3 na rádoby guly. Ja ako, neviem prečo to dalo, asi sa mal deti potešia, ale ja nie. Ja som nie šťastný. Prípadám vám šťastný? Lebo ja nie som šťastný z tohto. Anyway, poďme hore. Toto je nič extra není. A tuto je nová technika použitá na tie motory. Čiže viac taký brick build technika a nie sú také tie veľké dieliky, tie technické. Tuto hore by mali byť rakety, sú není. A tuto zozadu. Čo si myslíte, že je pod týmto? Myslíte, že je pod tým nejaké tajný priestor na zbranie? Nie. Toto je pod tým. Nič pod tým není. Zase keď tam iba obligátny panel, pod ktorým nič není. Pretože preto. Ale anyway. Ja toto zatvorím dvere. Toto posuniem. Tak. A tuto sú také malé priestory, kde môžete dať zbrane. A samozrejme to je na druhej strane. A tuto sú dvere, ktoré idú ako keby zozadu toho oného. Keď môžete dať speeder, ktorý pri seky není, takže sú tu dvere, ako keby mohol výsť ATRT alebo speeder stade. Ale ani ATRT, ani speeder nie sú v tomto sete tak ako... Hej. Potom tu máme taký zadný kanón. Ale som zabudol spomenúť. Títo kolóni korusantskej gardy musia pilotovať toto, lebo v tomto seke nedostávam pilotov. Takže tak, ale poďme na môj finálny verdikt. Dobre, takže môj finálny verdikt a čo si ja myslím o tomto sete? Je to hrozný set? Nie. Je to výborný set? Aj áno, aj nie. No takto, ja ako človek, ktorý nemá minulé gunship, ktoré nemá tie gunshipy, ktoré boli ako rok 2011 alebo 2013, sa mi zdá, že to bolo. A 2008 a 2003 sa mi zdá, že to bolo. A toto je môj jediný gunship. Tak pre mňa je toto super, lebo ja nemám ostatné gunshipy, s ktorými som to porovnal, pre mňa je to dobrý set. Ale ako sa môžete pozrieť na zahraničného youtubera, ak viete po anglicky, MNR Productions, ktorý má všetky tieto sety, všetky gunshipy a on ich tam porovnáva, tak tento set je ako najhorší. Ale gunshipy sú jeden z najlepších setov, tak ako, hej? Ale môj finálny verdikt, figurky 8 z 10, ten Commander Fox to vážne ďalej dole. Gunship 7 z 10. Finálne hodnotenie setu 7,5 z 10. Odporúčam, ako to niekde nájdete, čo ja viem, že za 100 €, áno, za cenu. Ako, aj za tých 140 €, hej. Je to dobré, lebo to má 1083 dielikov, takže o jeden dielik viac ako ATTE. Ale stále je to v podstate, hej, ako najmenší gunship, ktoré Lego kedy urobilo. Takže 7,5 z 10 pre tento set. Celkom odporúčam. Toto je všetko pre toto video. Nezabudni dať like, odber, komentár a vidíme sa pri ďalšom videu. Čau.